Ďalšou vecou, o ktorú by som sa pokúsil, je odpustenie. Vnútorné odpustenie sebe a iným. OK? Prečo? Čo sa vlastne deje pri odpustení? Prečo je to dôležité? Veľmi dobrá otázka, pretože ak ja niekomu neodpustím, a to už je jedno, či neodpustím sám sebe, alebo niekomu inému, ja vlastne tomu niekomu inému alebo tej negativite vo mne dávam viacej energie. To znamená, že niekto mi niečo zle urobil, ja som mu neodpustil, neskutočne sa na neho hnevam, neskutočne ma to sere a týmto spôsobom dávam tomu niekomu energiu. Však to je nonsens. To znamená, treba to pustiť a nechať to na to, aby sa to vyriešilo cez tú božskú silu, aby sa o to postarala karma. Okay? Tá karma vlastne znamená pustiť. A Ježiš na kríži sa modlil: Bože, odpusť im, lebo nevedia, čo činia. To znamená, vo východných filozofiách sa nehovorí o tom, že ľudia sú zlí, ale že sú ľudia, ktorí sú nevedomí. Tí ľudia nevedia, čo robia. A to je to. To znamená, oni nevedia, že keď ubližujú mne alebo niekomu inému, ubližujú vlastne sami sebe. My sme všetci bratia a sestry, všetci sme prepojení. A ja keď urobím niečo niekomu dobre, tak sa mi to vráti. Keď urobím niečo zlé, vráti sa mi to. Znova o karme máme separátne video, je to hĺbšia vec, takže to tu nevysvetlím. Ale karma v skutočnosti existuje, to znamená, je to zákon akcia a reakcie.